máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Maznáme sa s nimi, dávame im jedlo z nášho stola, berieme si ich do postele, sú s nimi v kontakte naše deti. O domáce zvieratá sa však musíme dobre starať, pretože domáce zvieratá majú parazity a s nimi spojené parazitárne nákazy, ktoré môžu ohroziť aj nás. A o nich sa dnes budeme rozprávať s parazitológom z Trnavskej univerzity, s pánom profesorom Františkom Ondriskom. Dobrý deň, prajem, pán profesor. Dobrý deň. No my sme si to tu, pán profesor, pozerali tieto zvieratka rôzne pred vysielaním a náš pán zvukár povedal, že on už radšej len rezeň. Ale poďme sa im venovať. Sú to nákazy, ktoré sú spojené so zvieratami, s domácimi miláčikmi. Možno, že takou nákazou, ktorá je pomerne taká obávaná, najmä u tehotných žien, je toxoplazmóza. Ako môže vlastne človek dostať toxoplazmózu? Bežne to ľudia majú spojené s mačkou. Ako to je? Áno, tak ja myslím, že by som to skúsil od začiatku, čo to vlastne je za parazita, ktorý spôsobuje toto ochorenie. Tak je to v podstate jednobunkovec alebo parazitický prvok, ktorého definitívnym hostiteľom a takým kľúčovým živočíchom je, ako ste povedali, mačka a mačkovité mesožravce. No a to, že je definitívnym hostiteľom, to znamená, že ten kompletný životný cyklus toho parazita prebieha v mačke, v zažívacom ústrojenstve mačky, a mačka výsledkom toho je vylučovanie infekčných štádií, ktoré sú infekčné aj pre nás, pre človeka. Ono, samotná mačka, nie, keby sme to zobrali v kontakte s človekom alebo teda s tým dieťaťom, nie je hneď zo začiatku, aj keby bola infikovaná, nebezpečná, jak si pre prenos tej infekcie. Čo máme teraz na tej obrazovke? Čo to pretože je? Pretože tieto formy, ktoré vidíme na tom obrázku, ktoré sú vylučované mačkou do vonkajšieho prostredia, musia vyzreť. Volajú sa oocysty. Tie sa dostávajú von, teda z mačky do vonkajšieho prostredia, sú veľmi odolné, vydržia tam rok, podľa niektorých autorov aj roky, v tomto vonkajšom prostredí. No a človek sa nakazí tým, že ich prehltne. Ovšem, musia k tej infekčnosti musia dozrieť. A to trvá okolo tých 2 až 5 dní. Čiže keby aj hneď sme prehltli túto oocystu po vylúčení z mačky, tak nič sa až tak nestane. Ale rizikové sú hlavne potraviny. Tam, kde sa dostane táto oocysta, pretože mačka nepozná prekážku, mačka sa dostane do záhrady trebas a na zeleninu a prostredníctvom trusu, kde teda keby bola infikovaná. Čiže ohrození môžu byť aj ľudia, ktorí mačku nemajú, ale mačka sa k nim dostane do záhrady. Svojím spôsobom môžu si to kúpiť trebas tú zeleninu, alebo teda utrhnú si ju vo vlastnej záhradke, aj keď mačku nemajú. Je veľa túlavých mačiek, ktoré sa tam môžu dostať a ktoré môžu spôsobiť vlastne túto hygienickú situáciu tým, že tam roznesú tie infekčné štádia. Takže takto sa môže. To je jeden spôsob nákazy pre človeka. Druhý spôsob nákazy je treba požitie alebo prehltnutie surového mesa alebo nedostatočne teplom spracovaného niektorého z tých užitkových zvierat, meso, ktoré používame alebo ktoré sa stáva našou bežnou potravinou. A ako sa teda tam dostane, teda ten parazit do toho mesa, presne tak ako do človeka. S tým, že má široké hostiteľské spektrum, to znamená okrem človeka
proste veľká škála zvierat alebo živočíchov, vrátane tých, ktoré človek požíva, alebo meso, ktorých požíva. Nedostatočne tepelné spracované sú burgre a takéto tak, v podstate fašírky a podobné, takéto mesa. Áno, nejaké stejky a takéto, ktoré sú teda takto nedokonale spracované. Totiž to taktiež, to zviera sa môže nakaziť podobne, ako sme pred chvíľkou hovorili, že prehltne tie tkanivové cysty, prehltne tie oocysty. No a z nich sa postupne teda uvoľňujú tie štádia, ktoré spôsobujú vlastné ochorenie, takzvanú teda tú toxoplazmózu. Prebehne, tie sa dokážu aktívne množiť, krvou sa dostanú do rôznych orgánov. To sa deje aj v človeku, keď prehltneme teda toto infekčné štádium. Ale po určitej dobe, keď prebehne aktívna infekcia, tak vplyvom aj imunitných mechanizmov je parazit zatlačený. A potom dochádza k určitej dohode, nechaj ma na pokoji a prestaň na mňa útočiť a ja nechám na pokoji teba. Takže on sa zacistuje, on sa dostáva do rôznych orgánov, či je to sval, či je to srdcový sval. Srdce to môže byť, môžu to byť obličky, môže to byť pečeň, môže to byť mozog. A tam vytvorí cysty, ktoré u človeka z pravidla ostávajú po celý život, aj napriek liečbe. No a u týchto zvierat práve tieto tkanivové cysty, teda cysty v tých tkanivách, pokiaľ by sme prehltli v tom mese, ak sa tam nachádzajú, a nezničíme ich varom alebo pečením, tak takto sa môže človek taktiež infikovať. Takže už máme dva spôsoby infekcie. Čiže od domáceho zvieraťa a z mesa. Áno. Takýmto spôsobom. A takisto od zvieraťa, len teda len od medzihostiteľa. Áno, nie od mačky. No a potom je ďalší spôsob, ako sa môže človek nakaziť. A to myslím, že tá obava, už sme ju tu spomenuli, u tehotných žien. To je ten prenos v tehotenstve cez placentu parazita. Mm-hmm. Teda toho parazita cez placentu. A to sa deje vtedy, keď sa žena prvýkrát nakazí počas tehotenstva. Keby teda nedala si pozor, skonzumovala kontaminované meso, surové, nedovarené, nedopečené, alebo neumytú zeleninu, alebo teda nejakým spôsobom, pokiaľ robí v záhradke, bez rukavíc, že by teda takýmto spôsobom sa mohla infikovať. Takže toto máme ďalší, čiže ten transplacentárny prenos, matka, dieťa. Čiže vtedy sa ten parazit môže vlastne dostať k dieťaťu. Áno, dostane sa k tomu dieťaťu a môže spôsobiť veľmi vážne problémy až jeho smrť. Až teda, čiže tam môže skutočne dôjsť potratu. Áno, alebo ak tá infekcia sa nemusí prejaviť nejako, až potom v ďalšom štádiu veku toho novorodenca, nejak v tom tínedžerskom veku, alebo teda v tom mládeneckom alebo dievčenskom veku. A môže sa to prejaviť a najčastejšie prejavy sú vo forme očného postihnutia. Mm-hmm. Takže čiže tam sa vlastne ako keby tá infekcia ukáže naozaj, až keď je to dieťa, tínedžer, že má postihnuté oči. Áno, pokiaľ nie je včas rozpoznaná, ale k tomu prídeme, že prečo si dávame pozor hlavne na laboratóriách a vôbec teda v zdravotníctve na tehotné ženy. No a potom ešte sú tu dva spôsoby, ako sa môže človek infikovať, a to je práve v poslednej dobe prostredníctvom transplantovaných orgánov. Ako som spomenul, ten parazit sa dosť často z tých transplantovaných orgánov, respektíve najčastejšie, usadzuje práve v srdci, v srdcovom tkanive, a takisto týchto pacientov máme v sledovaní od prvej transplantácie na Slovensku a veľmi sa to osvedčilo, pretože toxoplazma, to ochorenie u človeka v podstate u 80%, a to platí aj pre tú tehotnú ženu, sa nijako neprejaví. Proste príznakov. Bez príznakov. Mm-hmm. Nevie o tom ten človek, že mu beží akutná toxoplazmóza, že v ňom beží to štádium škodlivé, až teda môže byť fatálne škodlivé. A to sa dá zistiť iba v laboratóriu, laboratórnymi testami, vyšetrením krvi.
No a my k tomu máme, sa nám podarilo zaviesť na Slovensku v 2006 roku program, kedy tehotné ženy sú povinne vyšetrované aj na toxoplazmozu. A od toho 98. roku vyšetrujeme od tej prvej transplantácie aj všetkých teda pacientov v transplantačnom programe. Darcov sa nám až tak nedarí. Nie všetky sú, všetci sú všetci tu, sú, ale všetky, jasné, ktorí boli príjemcami orgánu. No a stalo sa to niekedy na Slovensku, že sa preniesla toxoplazmoza prostredníctvom transplantácie? Viete, stalo o takom sa prípade? Stalo sa to u týchto pacientov. Máme ich vyše 400 vyšetrených. Ja som to spracovával do roku 2000. A u 14 sme vďaka tomuto monitoringu vyšetreniu z krvi odhalili akutnú toxoplazmózu. No a pacienti boli samozrejme liečení a myslím, že vo všetkých prípadoch to dopadlo dobre. Že ako teda sa lieči tá toxoplazmóza? Čo môže lekár urobiť? Je to, tá liečba je daná na infekčné oddelenia, pretože ona je trošku komplikovanejšia. Tam sa používajú tri preparáty liečebné, to je daraprín, sulfonamidy a robamicín alebo spiramicín. No a v tejto trojkombinácii a plus ešte nejaké protizápalové lieky. Tak, to sú antiparazitika, čo ste spomenuli? Áno. Sú teda účinné aj na túto liečbu toxoplazmozy. Samozrejme, počas tehotenstva, tak tam veľmi dobre vieme, že to riziko... Je to asi obmedzené, tá možnosť no, liečby. No, to riziko je najväčšie pre ten plod v prvom trimestri. Mm-hmm. Taktiež tehotné ženy, mám ich spracovaných po roku 2020 a mám ich vyšetrených z bratislavského regiónu vyše 180 000 a u 97 sme vďaka tomuto zase monitoringu serologickému vyšetreniu krvi sme odhalili akútnu toxoplazmózu, takže ktorá takisto teda prebehla bez príznakov. Tá žena, pokiaľ by nebola vyšetrená, by na to ani neprišla a mohlo by to skončiť zle. Takže má to obrovský význam. Takýchto krajín v rámci Európskej únie je 5, ktoré majú zavedený povinný screening na toxoplazmózu a teda ja som veľmi vďačný, že sa to podarilo v tom 2006 roku zaviesť aj u nás. Tú tehotnú ženu môžu takisto liečiť takýmto spôsobom alebo inak? Ako to tam je, keď sa zistí tehotné žene akutná toxoplazmóza? Áno, keď sa to zistí v tom prvom trimestri, totižto v tom je to zákon, ktorý teda hovorí aj o diagnostike toxoplazmózy, kto sa má ako vyšetrovať, v akých intervaloch a tam je napísané, že tehotná žena, pokiaľ by sa mala vyšetriť na začiatku tehotenstva, úplne ideálne by bolo, keby každá budúca tehotná žena poznala tento svoj status pred otehotnením a tým by sa veľa vecí vrátane určitej psychickej nepohody vyriešilo, ktorá vyplýva teda, nie všetky laboratória dokážu kompletne vyšetriť a povedať, že aký je stav tej toxoplazmózy u tehotnej ženy. Takže toto je veľmi dôležité. No a pokiaľ by sme odhalili, že v prvom trimestri došlo k tej infekcii, tak tam sa dávajú iné lieky. Tam sa dáva rovamicín alebo spiramicín. To je liek, ktorý obalí placentu. On vlastne nelieči alebo nezabíja parazita, ale neumožní tomu parazitovi prieník cez placentu a ohrozí ten plod. No a potom s pribúdajúcim tehotenstvom samozrejme orgány sú vytvorené, čiže aj, alebo vytvárajú sa pomaly. No a už aj to riziko poškodenia alebo postihnutia sa zmenšuje. Ale frekvencia prenosov narastá. No a keby došlo treba z druhom trimestri, tak tam už je zasa trošku iná schéma tej liečby. Už sa tam môže dať treba z ten daraprima sulfonamidy a v treťom trimestri. Áno, my sme takto. Ja si spomínam na 5 žien, ktoré boli 2 trimestre serologicky negatívne, čiže dávali a potom si nejakým spôsobom urobili nejakú dietnú chybu alebo čo sa týka prenosu toxoplazmózy a v 3. trimestri sme chytili u nich alebo teda dokázali u nich toxoplazmózu. No a vtedy už sme vedeli, že tam už teda veľké riziko až tak nehrozí. Mohlo by hroziť to poškodenie oka v tom neskoršom štádiu. A možno predčasný pôrod? No a to,
Možno, ale až už tak nie. Ako na tom začiatku. Ako v tom na začiatku toho tehotenstva. Všetky tie deti boli liečené, všetky sú kontrolované a všetky sú zdravé, chvála Bohu. Takže ja osobne mám veľmi dobrý pocit toho, že sme, ja dovolím si to tvrdiť aj takto, že máme tú toxoplazmózu v podstate zvládnutú. Samozrejme nepoznám iné regióny, neviem, ale v rámci tohoto bratislavského regiónu a toho laboratória, kde teda pôsobím, tak toto môžem tvrdiť. Takže... Tak to je dobrá správa. To znamená, že ja som sa chcela ešte opýtať na to, lebo keď sme spomínali tie cesty prenosu, mnohé tehotné ženy povedia, ja mám mačku a ja ju radšej dám preč v tom tehotenstve. Podľa toho, čo ste povedali, to nemá až tak úplne význam, pretože sú aj iné cesty prenosu a iné možnosti nákazy. Asi najväčší význam podľa toho, čo ste povedali, má sa skutočne dať skontrolovať, keď tá žena má šancu na začiatku tehotenstva dať si zistiť, či tam tá akutná toxoplazmóza neprebieha, alebo tesne pred tým, ako žena chce otehotnieť. Mal by to aj vtedy, keď sa robil tento zákon a keď sa to uzákoňovalo, tak som dostal materiál od Slovenskej gynekologickej spoločnosti, kde odporúčili postupovať podľa tohoto zákona a podľa týchto ustanovení, ktoré ten zákon obsahuje. Takže áno, máme teda toxoplazmózu, dá sa povedať, celkom slušne zvládnutú, čo nám aj moji českí kolegovia, ktorí sa venujú teda tejto problematike, závidia, že teda taká povinnosť tu je. Je síce pravda, že tá, keby sme to chceli obrátiť na nejakú štatistiku, že teda tých primo infekcií a nie je až tak veľa počas tehotenstva, ale jak som hovoril, vyše 180 000 máme vyšetrených a 97, tak to je asi 0,1%. Ale čiže tá pravdepodobnosť nie je vysoká, ale keď si zoberieme, keď následky sú obrovské. Že je to 97, skoro 100 ľudí, tak to už je trošku iný pohľad. A keby u týchto 100 ľudí ozaj hrozilo, že by sa mohlo niečo stať vplyvom zanedbanej alebo neobjavenej toxoplazmózy, tak si myslím, že to by bolo oveľa horšie, ak treba ste vynaložené prostriedky na tú diagnostiku, na ktoré sa často poukazuje. A myslím, že aj naozaj, čo ste povedali, ono je to nezanedbateľné, čo sa týka psychickej pohody tej ženy, že vie, že niečo takéto jej nehrozí, lebo ženy sa obávajú naozaj v tom tehotenstve mnohých vecí, ktoré môžu to dieťa ohroziť. Ďalšia vec, o ktorej sme hovorili, je ďalšia choroba, ktorá je menej známa možno, ale je v dosť možno pravdepodobná, čo sa týka, lebo to práve sa týka tých našich domácich miláčikov a možno teda aj tých zvieratiek okolo nás, a to je toxokaróza, ktorú sme spomínali. Aké parazity spôsobujú toto ochorenie a čo sa vlastne pri tomto ochorení deje? Áno, najčastejšie v našich podmienkách aj všeobecne to ochorenie spôsobujú škrkavky, takzvané škrkavky psie alebo škrkavky mačacie, latinsky Toxocara canis a Toxocara cati. Áno, toto vidíme na tom obrázku, tu sú dospelé. To vyzerá strašne. Áno, dospelé jedince škrkaviek, ono je to dosť podobné hlíste detskej alebo aj ostatným zvieracím škrkavkám. Sú veľké, okolo tých 10-15 cm, samička je vždy väčšia, to je naľavo. To sú obrovské samček. Červy. Áno. Takže toto sú parazity, ktorých definitívnym hostiteľom, to znamená, že prekonávajú kompletný vývinový cyklus buď v psoch, alebo v mačkách. No a toto vidíme vajíčka, ktoré sa dostávajú do vonkajšieho prostredia z oplodnenej samičky. Tie teda sa dostávajú tam, kde sa pohybuje mačka, kde sa pohybuje pes. A často hovoríme, alebo najčastejšie hovoríme, v spojitosti s touto nákazou so životným prostredím, ktoré sú, a to sú hlavne detské ihriska, detské pieskoviska alebo parkové plochy, kde teda sa tieto zvieratka pohybujú. Toto je záber z jedného bratislavského pieskoviska, ktoré teda kolegynka nafotila v rámci našej štúdie, keď sme vyšetrovali, ako to vyzerá v určitých
častiach Bratislavy. Čiže skúmali ste pieskoviska. S tými pieskami. Mm-hmm. No a nepotečilo nás to veľmi. Z týchto vajíček sa potom vyvíjajú larvalné štádia, hlavne po prehltnutí, keby sme ich prehltli. Dostanú sa a začnú putovať po... Čiže takto to vyzerá, keď to človek zje po nejakom čase. Vie. Toto, koľko asi to trvá, to vajíčka toto vznikne? To trvá aj, my sme si to odskúšali v laboratórnych podmienkách. Ten proces vyliahnutia trvá zhruba tak 3-4 týždne. Uh-huh. Cíti to nejako človek, že toto sa v ňom vyvíja? Takýto toto sa v ňom votrelec. Vyvíja. Tá larvička má okolo 0,4 mm, uh-huh. čiže 400 mikrometrov. No a ona začne blúdiť, ona začne cirkulovať ľudskými orgánmi alebo aj krvnou cestou a dostáva sa trebas do rôznych orgánov. Môže to byť srdce, môže to byť pečeň, môžu to byť rôzne orgány. Najhoršie je na to mozog, keď sa dostane, alebo oko. To, pokiaľ by sa to včas neobjavilo a neliečilo, tak to je z pravidla, tuto vidíme obrázok, z oka je tam taká škvrna, toto vedia dobre diagnostikovať. Očiary, my sme našli v spolupráci s kolegami z očnej, detskej očnej kliniky metódu, ako diagnostikovať vlastne očnú toxokarózu. Takže tam takisto mali sme asi spomínam nejakých 13 pacientov v štúdii, ktorí teda sa získali túto nákazu. Boli to detskí pacienti alebo dospelí? Boli to prevažne deti, ale boli tam myslím 3 alebo 4 aj dospelí. Takže u nejakých 3 alebo 4 to oko bolo poškodené, takže už sa to nedalo vrátiť naspäť, takže tam bola trvalá slepota, došlo tam k odklípeniu sietnice, takže to oko bolo skutočne vážne poškodené. Ja sa ale vrátim, aby som nezabudol. Ak sa môžem vrátiť ešte k tomu obrázku, k tomu detskému ihrisku. My sme vyšetrovali, je to možno 15 rokov naspäť, v rôznych častiach Bratislavy detské ihriska a niekde sme našli až 27% ihrisk infikovaných vajíčkami týchto škrkaviek. To je, a potom to je skoro tretina, to je no, dosť. To bolo veľké, boli to väčšinou periférne časti Bratislavy, ale kolegovia robili aj v centre Bratislavy takisto. A nielen Bratislavy, ale aj v Košic literárne údaje uvádzali rôzne záchyty, niekde polovicu pieskovisk mali teda infikovaných týmito vajíčkami. Takže pokiaľ sa tam deti hrajú, to je ideálna príležitosť. Neustrážite deti, ako aby občas neprehltli. Aj, to je takzvaná tá geofágia, že teda prehltnú aj ten piesok. No a takto došlo, dochádza teda k infekcii. A čo bolo ešte zaujímavé, že treba v oplotených pieskoviskách sme našli viacej, alebo teda väčšiu kontamináciu ako v neoplotených. A to došlo jaksi k vysvetleniu takému, že to sú pravdepodobne mačky, ktoré nepoznajú prekážku a skôr ich láká tá prekážka. No a dostávajú sa do týchto pieskovisk a kontaminujú ich. My sme potom neskôr moja doktorantka a kolegyňa dokončovala štúdiu túto, lebo nás zaujímalo, či sú to vlastne psie škrkavky alebo mačasie, pretože podľa tých vajíčok sa to nedá mikroskopicky rozoznať. To sa nedá rozoznať, či je to mačka. Tie sú úplne rovnaké. Tam sme potom využili až molekulárne diagnostické techniky a tie boli vtedy dostupné v Japonsku u profesora Aka. No tak sme ho požiadali, či by teda tú našu doktorantku, či by nemohla teda dokončiť alebo teda pracovať na tej dizertačnej práci. On s tým veľmi súhlasil a ona keď si potom zobrala nejaké vzorky z tých pieskovíc, kde sme to vyšetrovali, a zistila, že to boli všetko mačacie škrkavky. Čiže tie mačky, hlavne teda túlavé mačky, pokiaľ sú držané v domácnosti, aj tam sme našli. Myslím, že sme to aj trošku spomenuli minule, že ako toxoplazmy, aj toxokary sme našli aj doma, u doma chovaných mačiek. Takže je to problematika, ktorá je vysoko aktuálna, aj keď pomaly tých prípadov ubúda. My sme Lebo majitelia vám asi povedia, veď ja to zviera odčervujem, ako nestrašte ma. Ako to je? Robili sme
sme štúdie aj teda vyšetrovali sme trus mačky a trus psov v dvoch časových obdobiach, v tom časovom období, no je to už nejakých 20 rokov, tak sme zistili asi 20% premorenosť aj mačiek, aj psíkov, čiže rovnakú. A potom o nejakú dobu, nejakých možno 5 rokov neskôr, tá premorenosť bola nejakých 14-15%. Čiže kleslo to. Takže už to, ono to kleslo, no možno pravdepodobne aj tou určitou výchovou chovateľov alebo osvetou chovateľov, že boli disciplinovanejší, čo sa týka očervovania a teda tých hygienických podmienok chovu týchto domácich miláčikov. Takže, no a čo sa týka ešte premorenosti ľudí, no tam je trošku problém, pretože taká skutočná premorenosť sa ani veľmi nedá zistiť, lebo to by sa museli robiť bioptické vzorky a hľadať tú larvičku, ale zase si pomáhame cez vyšetrenie krvi, cez vyšetrenie protilátok. No a to treba u tehotných žien v Bratislavskom, nám teraz v pádovom oblasti nášho laboratória, to bolo 7% tehotných žien. Vyšetrovali sme darcov krvi z rôznych oblastí Slovenska, tak tiež to bolo od nejakých 6% až do 20%. A pri darovaní krvi Slovensku sa robí bežne toto vyšetrenie, či nie? Robí sa, no, pokiaľ to lekár indikuje, tak samozrejme robí sa to bežne. Myslím, že každé laboratória robia toto vyšetrenie. Čiže taktiež to patrí medzi štandardné vyšetrenie darcov krvi? V podstate áno. No, pokiaľ je tam nejaký príznak, že je to treba s orgánová záležitosť, že treba si tam má niekto problémy s tým, ktorým orgánom. Ja si pamätám jeden prípad srdcovej, že sme našli u pacienta so srdcovými problémami, ťažkosťami, sme teda potvrdili toxokarózu. A s tými očnými, to už som hovoril, tých 13 pacientov, tak tam sa to dá relatívne najľahšie identifikovať. Horšie je to v tých iných orgánoch, keď je tá larva zatúlaná, pretože tam nemáme až takú možnosť ani tie serologické testy, aj keď sú veľmi dobré, sú teda, dá sa povedať, že špecifické na toto ochorenie, ale treba tam rátať s určitými aj nešpecifickými reakciami. Takže dosť ťažko sa vyjadruje. Potrebujeme viacero markerov, aby sme sa vedeli vyjadriť tomuto výsledku. Ako vedia tie larvy dorásť v tele? Lebo my sme teda, ja som sa chcela pýtať na tie príznaky, že keď sa naozaj to vajíčko začne v tom tele vyvíjať, začne sa proste množiť v ten parazít, ako to človek pociťuje? Čo sa s ním deje? Môže to človek zistiť na základe príznakov? Tak ako u každého ochorenia, dosť, respektíve väčšina aj tejto toxokarózy môže prebiehať bezpríznakovo, až na to oko, ak tam sa to môže prejaviť. Zase tých prípadov, nedokážem to odhadnúť, koľko ich je, teda bezpríznakových, ale pokiaľ má niekto problémy so zažívacím systémom, alebo s pečeňom, alebo so srdcom, alebo z mozgu, teda má problémy, čo sa týka, alebo vychádzajúce z mozgu, tak tam obyčajne sa dáva vyšetriť aj parazity, dávajú sa vyšetriť parazity, a s takým tým základným vyšetrením okrem toxoplazmózy aj táto toxokaróza, respektíve protilátky z krvi, ktoré teda môžu pomôcť k stanoveniu diagnózy. Takže tá larvička, ona, ako som môže dorásť taká veľká aj v tele človeka? Nie, naozaj, tam je, že tam tele nie, tých 10-15 cm nehrozí. Hej? Nie, tele človeka nie. Tá má okolo tých 400 mikrometrov, čiže 0,4 mm. No a tá má svoju, pokiaľ sa človek infikuje, tak žalúdočnými kyselinami sa teda pomôže uvoľniť z toho vajíčka, no a ona potom putuje smerom hore, môže sa za takých 14 dní dostať do plúcneho tkaniva a môže spôsobiť ochorenie plúc. Prejaví sa to kašlom, zápalom, teplotami, vykašliavaním hlienov a možno aj krvi. Čiže ako keby klasický zápal plúc, len klasický je pôvodcom parazít. Plus. Môže to spôsobiť aj táto larva tejto škrkavky. Samozrejme, že sú opísané prípady u ľudí aj
postihnutia škrkavkami iných zvierat. My sme tu naposledy hovorili o tom sleďovom červovi. Áno, ktorý... veľký úspech to malo. Mnohí ľudia nám hovorili, že už v živote nebudú jesť rybacie konzervy a podobne. Áno, ktorú takisto, to je vlastne larvalné štádium škrkavky, ktorá parazituje v tých veľkých veľrybách a veľkých zvieratách, ktoré žijú v mori, v morskom prostredí. Tak tá larva dosahuje okolo tých 4 centimetrov. No a v krátkej dobe sme sa dozvedeli o takisto jednom prípade larvalnej toxokarózy, ktorú teda bolo, udialo sa to v Austrálii a objavili v mozgu larvu škrkavky, ktorej definitívnym hostiteľom je pitón, je had pitón. No a takisto teda ten vývinový cyklus je podobný. Tie vajíčka, ktoré sme videli na tých obrázkoch, sú v podstate podobné u všetkých zvieracích škrkaviek. Takže aj z toho pitóna, pokiaľ teda je tam viacero červov v jeho zažívacom systéme, a oplodnená samička vylučuje vajíčka do vonkajšieho prostredia, a tak tieto môžu byť zdrojom, keď sú prehltnuté špinavými rukami alebo nejakou zeleninou, nejakou potravinou, kde sa ten had pohybuje. Tam, kde sa takýto had vyskytuje. Tak, sú dve zlé správy, že máte niekde v blízkosti pitona a ešte ste sa aj nakazili parazitom. Áno, ešte sa aj nakazí. Takže k tej nakaze prichádza skoro rovnako prehltnutím. Táto žena to mala v mozgu, podľa toho, čo ste hovorili. Ona postupne dorastla, teda uvádzalo sa, že až do veľkosti 8 cm, to je teda dosť veľký. Veľa. A na mozog určite. No a na mozog, no a oni to teda ona mala, aspoň opisuje to tá kazuistika, priebeh toho ochorenia u tejto pani. Mala teploty, mala bolesti brucha, mala nejaké zvýšené teda eozinofily, niektoré tieto markery. Dostala liečbu protizápalovú, trošku to utichlo, ale za nejakú dobu to pokračovalo ďalej. No a ono vrcholilo to stratou pamäti a mozgovými problémami. No a vtedy teda sa zistilo po detailnejších vyšetreniach radiologických, že teda sa tam hýbe nejaký teda živý tvor, no a zistilo sa, neurochirurgovi sa ho podarilo vytiahnuť, no a zistilo sa, že to je larva tejto škrkavky. Tejto škrkavky z pitona. Tak my síce pitony na Slovensku nemáme, ale máme teda tie psy a mačky. Podľa toho, čo ste povedali, asi najväčším problémom v tomto sú túlavé mačky. Zrejme, mne to z toho vychádza, že aj čo sa týka infikovania tých pieskovísk detských, aj možno tých záhrad, že ten pes je predsa len taký, že tých túlavých psov je menej a tie, ktoré sú u majiteľov, sú naozaj také, že tí majitelia sa o ne starajú. S tými mačkami je zrejme väčší problém. Áno, je to jednoznačné, aj tie naše štúdie to dokázali a koniec koncov vidíme, že aj teda nielen mestské aglomerácie, ale už to vidím aj v dedinách, že sú teda tie rôzne kontajneríky, kde sú sáčky pre teda ten psí trus alebo mačací trus, záleží. No a tí ľudia si na to chovatelia psov, myslím, že tam až také riziko nehrozí. No tak sú rôzni chovatelia, samozrejme, však to vieme všetci. Sú určité predpisy, ktoré sa nedodržiavajú, ale určite sa to lepší. Určite aj teda podľa tých našich štúdií sa dá predpokladať, že aj tá disciplína tých chovateľov je v tomto ohľade. No a to samozrejme súvisí aj so šírením toho parazita, že čím teda dokážeme ustrážiť alebo očerviť, alebo teda chovať sa, že aj teda tá eliminácia týchto parazitov je veľmi potom účinná. Takže naozaj, že treba sa o tie zvieratá starať, presne ako sme hovorili. Spomenuli sme ešte jedného parazita. Keď sme minule vraveli o echinokokóze líhčej, ktorou zase sme mierne vydesili ľudí, ktorí si radi šupnú do úst hrst čučoriedok niekde v lese bez toho, aby ich umyli. A tento parazit sa dostáva do pečene, táto echinokokóza líhčia, a spôsobuje tam skutočne také útvary podobné rakoviny novým nádorom, že si ľudia mysleli naozaj aj lekári, že tí ľudia majú rakovinu pečenia, oni mali tohto parazita. Ale vy ste prišli s obrázkom podobného parazita, vlastne v príbuzného parazita, a to je echinokokóza psia.
V táto ale sa neobmedzuje len na tú pečeň. To je ešte väčšia potvora. Tak nám v podstate áno. No, ja sa priznám, že som trošku zneužil obrázok, ktorý už sme tu videli, ktorý už som dal, pretože nemal som obrázok tejto psej pásobnice, ale ona je v podstate identická morfologicky, akurát je možno o nejaký jeden článok dlhšia. Mm-hmm. Takže vypadá to úplne... Vyzerá ako tá líščia. Áno, úplne mm-hmm. podobne. No a definitívnym hostiteľom zase je to parazit psíkov a psovitých mesožravcov. No a na rozdiel od vajíčok toxokár, ktoré sú takisto uvoľňované týmito psami, tie taktiež nie sú infekčné až po určitej dobe. Čo sa týka týchto vajíčok, tie sú infekčné hneď. To znamená, že ak by boli nalepené na srsti a treba došlo k nejakým, deti sa hrajú s tými psíkami a mal by toho parazita, no a nejakým spôsobom by prehltli špinavými rukami, oblížu si prsty a tak ďalej, toto vajíčko, tak taktiež by sa mohlo stať, teda, že sa vyvinie choroba, ktorá sa nazýva echinokokóza, v tomto prípade cystická. U tej prvej, u tej liščej sme hovorili o tzv. Alveolárnej alebo multilokulárnej, pretože tam sa tvorili mechúriky a vyzeralo to nakoniec ako rakovinový nádor, tak v tomto prípade z toho vajíčka sa uvoľní zase v tenkom čreve, prejde to žalúdočnými kyselinami a tak ďalej. To sa nás pýtali diváci, že ako je možné, že to prežije tú žalúdočnú kyselinu, tak im to možno zopakujme aj takto. Prežije sa. Ona v podstate tá žalúdočná kyselina a teda enzymy, ktoré sú tam obsiahnuté, pomôžu uvoľniť jak si tej larbičke, aby sa dostala. Oni vlastne rozpustia tie steny, ktoré sú dosť odolné toho vajíčka, tá larva sa dostane do vonkajšieho prostredia. Ja to možno našim divákom, ktorí to teda sledovali, dá sa to, my sme si to monitorovali aj v laboratórnych podmienkách, keď použijeme od určitej koncentrácii kyselinu sírovú, nám známej koncentrácii a naháďeme, teraz získame vajíčka týchto škrkaviek, tak po tých troch týždňoch sa nám takisto vplyvom tejto kyseliny uvoľní larvička, ktorá je veľmi aktívne pohyblivá. To sa deje aj teda v ľudskom organizme. No, čiže ona, je tá kyselina, ono je to asi prírodou dané, áno. Jej to pomôže skrátka. No a ona sa dostáva, tá larvička, to je zase taký červíček, vyjadrím sa nevedecky, ktorý sa dostáva krvnou cestou a lymfatickými cestami do pečene. Zhruba tak 55-56% týchto larvičiek ostáva v pečeni a ostatné zase krvnou cestou sa môžu dostať do ďalších orgánov. Môžu to byť plúca dosť často, môže to byť pečeň, môžu to byť obličky, môže to byť mozog, takisto dokonca. Takže, no a charakteristickou vlastnosťou tohoto parazita je, respektíve to je larvička, to je larva, ktorá postupne sa usalaší v tej pečeni a postupne začína rásť. Ale nerastie vo forme takých tých mnohopočetných mechúrikov, ale vo forme jedného takého balóna. Balónika. Čiže ako keby taká cysta. Áno, takej cysty. Uvádza sa asi tak nárast 1 cm za rok. Čiže človek to v podstate ani necíti. Takisto ako u tej liščej pásobnici, až ten útvar je, literatúra uvádza podľa skúseností lekárov aj teda odborníkov, ktorí sa zaoberajú touto problematikou, že asi 5 cm, pokiaľ má v priemere, tak vtedy začína tlačiť robiť na tie problémy. Orgány a vtedy to začína robiť problémy aj tomu postihnutému jedincovi. Tak toho doženie obyčajne k lekárovi, ten urobí vyšetrenie a odoberie z pravidla krv, robíme tie vyšetrenia na protilátky, takisto aj proti tejto pásobnici. No a ono to postupne rastie, takže k tej diagnóze pomôže radiologické vyšetrenie. Potom naozaj zobrazovacie vyšetrenie, že je to vidieť. No a čo je charakteristické a veľmi zaujímavé, pre tento nádor, ktorý postupne sa rozrastá, keby sa nechal len tak by to mal som možnosť vidieť nádory až veľkosti asi 10 cm, čo už teda bola veľká. To bolo nechal z rozvojových krajín alebo od nás? Bolo to z rozvojových, videl som to teda neskutočnosti, ale na obrázku.
Ale aj čo sme dostali treba z orky, pretože tá, ten nádor, alebo teda tá cysta, nie nádor, je vyplnená tekutinou. Je vyplnená, vnútro tej cysty je... Čiže ako podobne ako bežná cysta, áno, že je vnútri tekutina. Je v podstate životodárne, tam je zárodočná vrstva a tam vyrastajú, tam pučia zárodky, také tie hlavičky nových pásovníc. A je ich tam strašná spústa. V jednom mililitre bolo napočítaných až 400 tisíc týchto nových zárodkov, nových pásovníc. A to je v tekutine. Takže došlo nám, pamätám si, do laboratória možno dva, možno trikrát, až asi tak skoro liter tejto tekutiny, takže to už musel byť poriadny útvar. No a tam potom hľadáme v laboratóriu tie hlavičky, volá sa to odborne protoskolex, ako prvotná hlavička. Ak to teraz zistíme, tak tá diagnóza je potvrdená, no a ak je podporená ešte nálezom radiologickým, tak tým je to dané, no a pacienta treba liečiť. No a tá liečba, ako v prípade tej liščej pásovnice aj u tejto psej pásovnice, je iba chirurgická. No, dajú na začiatku... Len tamto zrejme nie je také jednoduché, ako vybrať ten útvar. To musí byť asi zložité, keď je vnútri takáto tekutina, ktorá je proste takto nebezpečná. Je to zložité, ale jak si tá technika sa našla, alebo používa sa, chirurgovia ju bežne používajú, volá sa PER alebo PAIR technika a sú to iniciály alebo začiatočné písmená tých úkonov, ktoré vedú k devitalizácii alebo k dezinfekcii toho objemu tej cysty. To znamená, že to písmeno P, to je punkcia, takou dlhou tenkou ihlou sa napunguje, odsaje sa, aspiruje sa, to je druhé písmeno, obsah tej cysty. Potom sa tam inikuje nejaké dezinficiens. Pravidla to je 96% alkohol, ktorý sa tam nechá pôsobiť nejakých 15 minút. No a tým dochádza k sterilizácii toho obsahu cysty. A potom sa to zase reabsorbuje alebo reaspiruje. Takže sa to vyťahne von a potom už teda chirurgicky sa môže, dá sa povedať, že bezpečne odstrániť. Dúfam, že teda chirurgovia sa nebudú na mňa hnevať za tento trošku laický postup, ale tak sa to všeobecnosti robí. Ale podľa toho, čo ste povedali, je to naozaj asi zložitá operácia. Určite to nie je jednoduché a asi je to aj pre toho pacienta zaťažujúce. Pri tej echinokokoze liščej niekoľkokrát aj v IKEME, viem, že v pražskom IKEME mali v lani dve transplantácie pečene kvôli echinokokoze liščej. Stáva sa, že aj kvôli tejto echinokokoze psej je nutné transplantovať orgán? No, že je tak zničený, že sa nedá zachrániť? Ja si myslím, to je trošku, tá patológia je trošku iná. Väčšinou ide o odstránenie, ono sa to nájde tak či tak, lebo ako sa tá cysta zväčšuje, tak núti toho postihnutého pacienta ísť na vyšetrenie a pokiaľ ak sa to zistí, tak sa odstrání. Jasné, musí sa to odstrániť. Sa to takže, stihne skôr, áno, ako áno. To ten orgán takže, zničí. Myslím, že som sa, možno sa mýlim, ale nestretol s takým prípadom, že by to teda zachvátilo celú pečeň a že už by tam nebolo nejakého. A to by asi skončilo aj inak s tým pacientom. Takže. A tam zrejme, ako pri tej echinokokoze liščej, je najväčší problém nákazy teda naozaj niekde v lese z nejakých lesných plodov pri tejto psej. To môže byť skutočne môže asi to byť, aj tie pieskoviská. Aj tie pieskoviská. Môže to byť hoci kde. No u tej liščej tak už to nie sú len lesné plody, to sme myslím tiež spomenuli, že sa zistilo, že sú definitívnymi hostiteľmi alebo môžu sa nakaziť aj psi a mačky, čo teda není dobrá správa. Touto liščou a takisto tieto zvieratka, tieto naši domáci miláčikovia môžu prenášať ako definitívni hostitelia teda trusom tieto infekčné štádia, vajíčka do našich záhradok a tak ďalej. Takže čiže táto liščia pásomnica sa dostáva bližšie k ľuďom. Je to tak aj teda kvôli našim domácim zvieratám. Áno, aj tých prípadov
pomaly narastá. Teda, myslím, že v súčasnosti viacej ako tejto cystickej. Ale to je zase treba to ustrážiť, treba pravidelne očervovať. To je jediná cesta. Práve to som sa chcela opýtať, že po tejto záplave zlých správ, ktoré sme tu povedali o týchto našich súkmeňovcoch životných nepríjemných, dá sa vôbec niečo proti tomu robiť? Má nejaký, teda dobre, očervovať zvieratá? Ešte niečo? My môžeme niečo urobiť, zlepšiť hygienu, čokoľvek. Samozrejme tá osveta. Osveta, ktorá musí viesť k hygiene. Už sme tu spomenuli odstraňovanie tých výkalov. To musí byť dôsledné. To skutočne nedá sa ospravedlniť, že treba si ide majiteľ psíka so psíkom a nechá to tak. To je neospravedlniteľné. Tak sú niekde verejné plochy skutočné, že na každom druhom metri pomaly naozaj na lúkach a podobne. Toto je predovšetkým v tých nás, v ľuďoch, chovateľoch týchto domácich miláčikov. Ako sa o ne dokážeme postarať aj po tejto stránke zdravotnej, aj po tej stránke epidemiologickej. Čiže ako dokážeme poskytnúť teda aj tomu životnému prostrediu v úvodzovkách teda taký ten bezpečný, hygienický, zdravotne nezávadný treba ten trus toho zvieraťa. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu, ďakujem vám za zaujímavé informácie, ďakujem aj našim divákom a poslucháčom. Pozerali a počúvali ste podcast Joj zdravie s Marcelou Fuknovou a teda s našim hosťom, pánom profesorom, parazitologom Františkom Ondriskom. A pán profesor, my sa na vás tešíme na budúce, pretože sme si povedali, že ešte urobíme jednu tému, ktorá sa bude týkať črevných parazitov a detí. Takže ja sa na vás budem tešiť a ďakujem ešte raz za návštevu. Ďakujem aj ja za pozvanie a rád som prišiel a pokiaľ teda viem a je to v mojich zdravotných aj možnostiach, tak rád prídem medzi vás. Tešili sme sa. Ďakujeme. Ďakujem.